Zdravím všetkých v priamom videu. Pozrieme sa na ďalšiu situáciu, ktorá je taká trošku sporná. Chcel by som sa vás spýtať na váš názor ohľadom cyklistov v busprúhu. Nemáme ich síce v Košiciach veľa, ale sú určité miesta, kde sú. A toto je jeden príklad. Čiže idem vlastne do kopca smerom hore a hneď za zastávkou vpravo začína busprúh. A vľavo je ešte jeden pruh. Z môjho pohľadu, keď sa tak pozriem, je pre cyklistu bezpečnejšie ísť bus pruhu. Lebo nezavádza vlastne všetkým autám v pruhu, lebo ten ľavý pruh je veľmi úzky, je tam dvojitá čiara. Auto by vlastne muselo čakať, až kým sa dôjde hore, aby mohlo bezpečne obehnúť cyklistu, lebo nevidno ani cez vrchol. Druhá vec je, že tento kopec je dosť strmý, že cyklista stratí väčšinu svojej rýchlosti. Myslím, že by to bolo veľké spomalenie cestnej premávky. Takže v Anglicku je napríklad bežné, že cyklisti jazdia v bus pruhoch. Samozrejme, iná situácia je to, keby bus bol za mnou, tak to je úplne iná situácia. To by som sa práve podľa mňa uhol do ľavého pruhu. No a tu bus pruh skončil. Takže vlastne teraz už je to všetko v poriadku, držím sa v pravom pruhu. No ten sa chvíľu zmení na odbočovací pruh, takže sa budem musieť zaradiť do ľavého pruhu. Čiže tu vlastne už čakám, kedy prejdú všetky autá, aby sa ľavý pruh uvoľnil a prejdem do ľavého pruhu. Druhý je ešte bus pruh, to ktorom viem, tak je na Štúrovej ulici, ale tam to nie je také zložité, tam sú myslím, že až 3 pruhy, takže tam by nemal byť problém. Tak mi napíšte komentár, čo si myslíte, či by cyklista mal byť v buspruhu, nemal, alebo ako by ste to riešili. Čaute.